Spravodlivosť akoby bola hluchá a slepá aj v prípade, ktorý ide ruka v ruke s predchádzajúcou kauzou. Viac ako štvrťstoročie sa vlečie vyšetrovanie vraždy Roberta Remiáša. Osudným sa mu stalo priateľstvo s agentom tajnej služby Oskarom Fedverešom, ktorý ako prvý usvedčoval informačnú službu z únosu prezidentovho syna a preto sa musel skrývať v zahraničí. Práve Remiáš bol jeho spojkou so Slovenskom. Na to, aby sa vyšetrovanie pohlo ďalej, je potrebné vypočuť kľúčového svedka v Mali, ktorý tvrdí, že vie, kto je vrahom Remiáša. Našim úradom sa však jeho výpovede nedarí získať niekoľko rokov. Nakrúcal Peter Žatko. Mala som 47, keď mi zabili Roberta. Dnes už ťahám na stovku. Ja dúfam, že sa spravodlivosti dožijem. Ja ani neviem nenávidieť tých vrahov. Ale ak existuje spravodlivosť, tak si zaslúžia trest. O pol šiestej prišiel, o pol deviatej odchádzal, medzi štvrt na jedenásť a pol jedenástou mu vybuchlo auto a Robert zhorel zaživa. Neviem, kto ho vylákal, keď prišiel domov. Robert povedal, že manželke, že sa za chvíľu vráti. Neboli zistené zranenia, ktoré by svedčili o výraznom poškodení výbuchom. Je možné konštatovať, že nedošlo k trestnej činnosti zavinenej inou osobou úmyselne. Navodzuje veľmi pravdepodobnú interpretáciu na zastrašovanie či už známych svedkov, alebo potenciálne prípadne aj ďalších svedkov únosu mladého Kováča. Zomrel z dvoch dôvodov. Za prvé, obetoval sa pre záchranu života svojho priateľa a za druhé, vedel o tom všetko a nemlčal. Hovoril mi, že vládna moc spáchala teroristický zločin na obyvateľovi Slovenska. Nemohli ho umlčať, tak ho zabili. Ale takou smrťou upalili mladého chlapca zaživa. To si nikto nedokáže predstaviť. Toto neprežil. O tom, že za únosom je tajná služba pod vedením Ivana Lexu, prehovoril agent Oskar Fedivereš. Bál sa o svoj život, preto utiekol do zahraničia a priateľ Robert Remiáš mu pomáhal. Bol jeho jedinou spojkou so Slovenskom. Povedal, keď sa mi niečo stane, tak Mečiar a Lexa nasadili svojich vazalov za únos zodpovedný. Zdá sa, že pán premiér je veľmi intenzívne zainteresovaný na celom prípade, hoci veľakrát tvrdil, že je to prípad ako akýkoľvek iný. Je poľutovania hodné, že prezident Slovenskej republiky a vyššie spomínané osoby dokážu zneužívať aj tragickú nehodu a smútok rodiny na politické ciele. Takmer 4 roky po tomto prejave v parlamente zmizol bývalý šéf tajnej služby zo Slovenska. V júni 2002 ho zatkli v Juhoafrickej republike, doviezli v putách na Slovensko a pár mesiacov na to bol spojený s vraždou 25-ročného Remiáša. Písal som návrh na podanie žaloby na únos Kováča mladšieho a potom odišiel vyšetrovateľ, ktorý vyšetroval vraždu Remiáša. Keďže som mal naštudované veci, čo sa týkali únosu, tak nejakým spôsobom som nabehol do toho vyšetrovania vraždy Remiáša. Vrcholilo to potom tým, že som obvinil bývalého šéfa tajnej služby pre objednávku. Ivan Lexa je obvinený z toho, že v marci 1996 si objednal vraždu Roberta Remiáša u Miroslava Sýkoru za odmenu najmenej 2 milióny korún.
Ja som nevidel žiadny spis, ale môžem povedať výrok obhajcu, ktorý ho čítal. Slabé není vhodné na obvinenie. Nedostatočné. Od samého začiatku dostávali vyšetrovatelia prípadu rany pod pás. Aj napriek ich snahe dostať vrahov pred súd sa táto nádej vytratila. Rozhodol o tom tandem v zložení generálny a špeciálny prokurátor. Po 10 rokoch vyšetrovania sa zastavilo trestné stíhanie Ivana Lexu v kauze vraždy Roberta Remiáša. Prokurátori totiž usúdili, že obvinenie Lexu z návodu na vraždu má vážne trhliny. Bývalý šéf SIS tak aj z posledného 14. prípadu vyšiel bez újmy. Sú tam svedecké výpovede, ktoré tvrdia, že Lexa v živote takýto pokyn nedával. Boli vykonané počas vyšetrovania určité pochybenia procesného charakteru. Skutok sa nestal. Ešte raz. Rozhodnutie je, že skutok sa nestal. To znamená, že žiadne ovplyvňovanie, objednávanie vraždy nebolo. Rozhodol o tom ten, kto je oprávnený rozhodnúť. Ostatní ste gagají, tárají a pre mňa prdiusí. Po týchto slovách bývalého premiéra prišlo iba dlhé ticho. So zločinom, ktorý bude už navždy spájaný s 90. rokmi, teda aj obdobím vládnutia Vladimíra Mečiara, sa takmer dekádu nič nedialo. Ja som tam hlavne dokumentoval aj to, že vlastne Robert Remiáš bol pol roka monitorovaný spravodajskou službou. Sice cez nejaké fragmenty spisov, ktoré mi tajná služba poskytla, ale boli tam klasické informácie zo sledovania osoby ako objektu. Podľa výsluchov svedkov aj v deň vraždy bol tam kontakt medzi Remiášom a príslušníkmi spravodajskej služby. Vizuálny. Za vraždu Remiáša je zodpovedná tajná služba SIS pod vedením Lexu. Hovoríme o mafiánoch Čermák a spol a o Sikorovcoch a spol. Ľuboš Kosík je bývalý policajt a neskôr agent tajnej služby. Aj on sa podieľal na únose prezidentovho syna. V roku 2016 dostal za falšovanie zmeniek 18-ročný trest, no stihol újsť do afrického Mali, kde žije doteraz. Keby bol čestný a charakterný človek, tak ja som po 96. po vražde Roberta 10 až 15 rokov vyzývala ľudí, prosila som ich, kto má akúkoľvek informáciu o tomto zločine. Vieme o tom, že tedy to riadil celé Miroslav Sikora. Mafián Miroslav Sikora, ktorý mal veľmi dobré kontakty na tajnú službu, už nie je medzi živými. Zastrelili ho vo februári 1997. Jeho výpoveď v spise nie je. Známe je však to, že objednávku na likvidáciu Roberta Remiáša dostali viacerí mafiáni, medzi nimi aj ďalší vtedajší boss Mikuláš Černák. Reálne do toho sa pustil Mikyho brat, ktorý v podstate ubral. Aj Mikyho presvedčil, aby do toho nešiel, že to smrdí. Potom išla Nitra, ale iba akože priznali len, že ho mali len uniesť a dodať niekomu. A potom som mal niekoho, kto povedal, že Sikora vykrikoval, že to musel urobiť sám. Hľadanie vrahov Remiáša polícia obnovila po 20 rokoch, a to vo februári 2016. Impulzom bol práve výsluch Mikuláša Černáka, ktorý sedí v Leopoldovskej väznici na doživotie. Môj výsluch na NAKA ako svedka trval približne 3 hodiny. Uviedol som, kto si objednal likvidáciu Roberta Remiáša, kto bol vykonávateľom, aký bol motív a koľko bolo za ňu zaplatené. V tejto veci som bol vypočutý aj v roku 2002, no v tom čase pracovali vyšetrovatelia s výpovedou falošného svedka Karola Satmáriho, ktorý ich zavádzal, a mám za to, že to bol aj dôvod, prečo musel nakoniec prokurátor zastaviť trestné stíhanie voči Ivanovi Lexovi. Ja som ešte v tom čase s políciou nespolupracoval, preto ani moja vtedajšia výpoveď nebola úplná. Ak to Mikuláš Černák povedal, asi nebol ďaleko od pravdy. Takže myslím si, že bola tam tá hierarchia, posun, zadanie a tak ďalej. Takže ja si to nevymyslel preto, aby bol zaujímavý v 2016 roku. Boli ste súčasťou stretnutia, na ktorom sa plánovala a dohadovala likvidácia Roberta Remiáša? Koľko bolo takých stretnutí a kde? Kto všetko tam bol?
Väčšina vašich otázok je formulovaná tak, že moje odpovede na ne by mohli zmáriť prebiehajúce vyšetrovanie. Tú pravdu som ochotný verejne povedať aj ja, ale až keď bude vyšetrovanie ukončené s nejakým výsledkom, aby ma nikto nemohol obviniť, že som zmáril vyšetrovanie. Ja som povedal, že viem o vrahovi, viem, kde je vrah. Keby som ho pomenoval, tak bol by som mu zbytočný na Slovensku. Určite by ho buď nejakým spôsobom mlčali, alebo by ho prehovorili, aby nepovedal to, čo hovorí. Po obnovení vyšetrovania vypočuli 32 svedkov, k tomu 5 v utajenom režime, ďalších dvoch formou právnej pomoci v Maďarsku a Taliansku. Na to, aby sa vyšetrovateľ vedel rozhodnúť, či niekoho z vraždy Remiáša obviní, potrebuje aj kľúčovú výpoveď Ľuboša Kosíka. Ten tvrdí, že vypovedať chce, no na Slovensko nepríde a Afričania nám ho nevydajú. Naše zložky sú so žiadosťou o jeho výsluch v Mali zatiaľ neúspešné. Aj napriek niekoľkým urgenciám, africká krajina nereaguje. Vzhľadom na skutočnosť, že vami menovaný svedok sa nachádza mimo územia členského štátu Európskej únie, toto je ten problém, ktorý sťažuje dokazovanie orgánom činným v trestnom konaní na území Slovenska. V tomto prípade určite stojí za úvahu to, čo nakoniec pripúšťa aj trestný poriadok, a to je zrealizovať výsluch formou videokonferencie. Takýto výsluch aj vzhľadom teda na skúsenosti z pandémie, čo sa týka nejaké interakcie medzi vyšetrovateľom a svedkom alebo obvineným, v podstate plnohodnotný ako výsluch vis-a-vis alebo prezenčne, tak určite toto stojí za úvahu. Pokiaľ ide o prípadný výsluch inžiniera Ľuboša Kosíka cestou videokonferenčného zariadenia Telemostu, tento nie je v zmysle ustanovení trestného poriadku možný bez súčinnosti a vykonania právnej pomoci zo strany justičných orgánov Mali, ktoré však s justičnými orgánmi Slovenskej republiky nekomunikujú. V trestnom poriadku sú presne stanovené podmienky, kedy je možné vykonať výsluch alebo procesný úkon prostredníctvom Telemostu. Ak budú podmienky splnené všetky, nebudeme váhať a vykonáme výsluch prostredníctvom Telemostu. V tomto prípade splnenie tých podmienok je nereálne, aby bola možnosť? To je taká špekulatívna otázka a priznám sa pravdu, že nechcem špekulovať. Ak by išlo o výsluch svedka a je vedené iba trestné stíhanie vo veci, tak o to je to jednoduchšie, pretože o takomto výsluchu nemusia byť upovedomovaní obhajcovia. A tá osoba vypočúvaná, keďže je v procesnom postavení svedka, tak nemá ani obhajcu. A tým pádom táto komplikácia procesná odpadáva a o to jednoduchšie je zrealizovať takýto výsluch na pôde ambasády alebo veľvyslanectva Slovenskej republiky. Práve tí ľudia, ktorí sa podielali na tom zločine, nehovorím o objednávateľoch, tí si dneska žijú prepichu. Ale tí obyčajní vykonávateľia tej vraždy sú buď mŕtvi, alebo zastrašovaní. A každý sa bojí o ten svoj život a je v nich potláčaný pocit pre spravodlivosť. Dokedy sa bude čakať, kým získame svedeckú výpoveď Kosíka? K tomuto sa vám nechám vyjadriť. Ja sa nebojím nikoho. Nikoho. Lebo nikto viac mi ublížiť nemôže. Nemám v sebe zášť, nemám v sebe pomstu. Mám len puknuté srdce, veľkú bolesť, pokoru a neumierajúcu nádej, že ešte sa dožijem spravodlivosti.